Takže čaute ľudia dnešného videa. Dneska si zahráme Squid Game X. A je tu so mnou aj Porobko. Čaute. Sme sa prihlásili, lebo sme chudobní, však sme na mizine. Áno, všetko som minul na mojej super. Za týto strihneme, dokým sa presuneme do hry. Takže zatiaľ čus. Sme v hre. Takže už sme v tej hre. A máme Glassmakera. Red light, green light. Pentathlon. Máme Pentathlon. Marbles. Glass. A Squid Game. Squid Game samotný. Takže držte nám palce, nech to vyhráme. Toto nebudeme strihať, dobre? Bude? Nechcem fototaken. Ja sa nejdem fototakenovať. Je to seklo. No. Môžem sa tu na ešte hýbať, či? Nie. Zastav. Zastav. Mne sa nejde. Čo mám dať? Caps lock? Nie. Shift lock ani Ctrl? Shift lock. Nejde. A ty ho musí... Počkaj. Len ti ukážem. Toto. Však. To neviem, čo s tým. Tak ale tak to stíhaš. No ti to je také hrozné, že ani to nedokončí. Žijem. Som pred cieľom. Držte sa pohlo. Ty sa... Ne! Mne to nechťať pohlo. Hrírale. Žijem! Jak si prežil? Čo to je zajkovanie? Dal som si free revive, som mal. Aha, ja že už idem plakať. 7 sekúnd. Skoč! Ľudia, dal som to! Jej! Aj keď mi nefungovalo na chvíľu tlačítko. Kokoňa, koni, chuň. Sprejel si to. By som plakal, keby si zobral. $220. No. 20 ľudí zomrelo. A už len 23 ľudí žije. Nechcem. Ja chci víc! Ja chci víc proste. Vy gejovia. Ja nechcem žltý dolar. Dobre. Čau. Moje video. Čo? Moje video. Čo je teraz? Pentathlon. Do prčíc. Držte nám palce. Alex, ideme Porobko. Porobkar. Porabkar, budeme spolu. Je porabkar. Poďme do bieleho. Poď white. Kde to je? Dobre, white nechcem byť. Poď. Sem. My chceme byť len dvaja. Že by. Ty bol super. What? Yes. Chodoriti. Nie. Opice. Ale prosím, nech nás aspoň traja. Ne 5. Sme len traja. Dvaja? Len dvaja? Tak ja berem prvé. Ja idem prvé. Ja idem druhé. Sme len To je dvaja. free reálne. My sme vyhrali. Ľudia, my sme to čítli. Sme len dvaja. A? Na pentathlon. Tak to je double point. Počkaj, ale my po to všetko len prejdeme. Čumte na nás, čo iba spravíme. Easy. Ty iba hento, hodíš kamienok a vyhrali sme. Potom celé koliečko len prejdeme. Ale to som dal slabo. Chápome. Boha. Micha? Ale to čuje. No, konečne mi to A vyhrali išlo. sme. Tak. A teraz
pozrite, je pred nami tretie cvičenie, pozrieť, čo spravíme. Okandíme to. Ogadžali. Easy peasy. Ja som 065. Typci sú ešte na začiatku. Teda na gongy a my sme to dali ako prvý. Poďme ich pozerať a flexiť sa pred nimi. Máme flexiť. Oni sú ešte idú na štvrté. Bolo dobre, že sme išli do tohto týmu nášho. To je asi preto, lebo sme youtuberi. We fasted, ha. Za 2 minúty a 30 sekúnd hentus. Počkej, mám dať, že for. Alex, jak to mám napísať, že plus subscribe? Idete to? To dávajte. Alex, poďme. Presne, dávajte. To už dohrali? Ideme dancovať. Alex, poď sem, ideme skúsiť, vieš čo? Round around. Nie, to už asi... Oni to nerfnuli. Vtedy sa to dalo s bratom. Sme to dali. No. Tak ešte raz takto. Ešte raz si to dám. To čo bolo? To bolo rýchle. Takže vrňam. Ešte raz. O. Hej! Čo sa s tým deje? A už sa točíme. Ty si ma bral? Ja som ťa bral so sebou. Skáž mi, možno tak to robí. Nie, môžeme prechádzať cez teba, ne. My sme pšístené. My sme duše. A nehyb sa. Nechaj to tu. Ja sa ťa mohol brať. Prečo si pohol sa? Skapali? Skapal vôbec niekto? Traja. To mi nevychádza. Traja ľudia umreli? Oni asi nevedeli dať To sú chlupáči. Oni nevedeli dať 3 veci. Ja chci víc, vole. Oni podľa mňa nevedeli dať gongy. Si vole, ale ja chci víc. Zdolíš sa z X-ko. Víc. Zdolíš sa z X-ko. Ja som nechtiac nedal ani jedno. Chcem vie, čo to je. Ale ja nechcem. Budeš mať dancovať. kružok. Teraz ideme čo, Marbles? Nie, Mingle. Mingle. Držte nám palce, nech dáme Mingle. Ale sa chvíľu končíme. Ja to spravím, aby sme to mohli mať dlhšie. A to pôjde podľa mňa. Čo? To podľa mňa pôjde. Však viem. Kde si ideme 32, ak bude dvojka, sme spolu. Idem s týpkom tancovať. To čo? Hej, tu na týto! Krúžkari, ale to mali byť trojuholník. To dá. Čau. Kde si mne to seká? Ha, tu si. Mne sa to zastavilo. Traja. Poď sem. Alex, Ja nevidím. poď sem. Tam sú traja. Choď s nimi. Nie. Neobetuj sa. Ne. Neobetuj sa. Žiješ? Hej. Dobre, žijem. Ľudia, skoro kapoš skapal. To by bol osud. Ja som si bochol prsty. To kto pokapal? Prečo sa tu obidvaja volajú JTK?
Možno sú to frendi. Jutuka. Jutuka. Nie. To fakt? Čo robíš? Koľka ti? 4? 4. Čo ti ti šíbe? šíbe? 4. Čo ti šíbe? Sem Žijem. idem. Sem idem, poď. Ja nežijem. Žij! A tam sú traja. Tam! Som Na druhej strane. Tu? Áno. Nie, to sú 4. No tak ich tam. Nechaj ho tam. Yes! Ten typek odišiel! On je super! A to sme boli vy? A to ste boli vy? Fú, my sme skoro skápali všetci. A to ste boli vy? A vidíš tu s nami Jotoka? Chudák typek. Obetoval sa. Ja tu som. Ja som tu zostal. Čo to je? Ja si otvorím a tu zostanem. Ja som ľudia zostal vnútri. Ja to zostanem. Počkej, ja si tu otvorím 4 a sem. 4. Som so 4. Nie, ale Je to heklo. nie. Stop it. Obetuj sa, červená. To som ja zase. Obetuj sa. Červená karkulka. Jeden sa obetujte. Idem von. Dobre, a ja. Idem sem. Kamil! Nie! Von! Mám vykopaté opice. Dávaj mi bal! Vykopaté opice zastraté. Dobre, ja si zaverem. Ale ja si zaverem. Dobre, som A dancuj. Despacito. Ty to vypol. Toto bude pre dnešné video všetko a čus!